Zdravím, máme tu Babetu 210 Automatic a toto videjko chcel by som spraviť o výmene valca. Povieme, že kvôli čomu. Takže tu máme druhý valec a kvôli tomu chcem vyčarať valec s krúžkami a piestom, lebo pôvodne na tomto čaral som pôvodne. Predtým to ukazovalo malo 6 atmosfér, hovorím, vymením krúžky, zvýšime tlaky, tak sa aj stalo, že zvýšilo sa na 10, len začali krúžky klepotať, tie krúžky sa mi nepozdávali, jak sa troška naťahli, ostali rozťahnuté a či tam to narážalo, počasie sa to menej bochotalo, ale stále to ešte bochote, ten motor musí potichúčku ísť, takže kvôli tomu pôjdeme tento pôvodný valec dole dať a nahradíme ho s týmto druhým. Takže my tu potrebujeme odmontovať karburátor. Odmontujeme výfuk, uvolíme 4 šroby a tým pádom dáme dole hlavu a vyťahneme valec. Takže podpálili sme karburátor, to som nechcel točiť, lebo bolo by to bývalo zdlavé. Karburátor je odpojený, výfuk, odpojili sme zadný jeden šrob, výfuk je dole daný, odpojený takisto. Čo drží hlavu, 4 šroby, aj to je dole dané, odpojené. Tak teraz treba len dať hlavu a vyťahnuť valec. Takže dáme dole hlavu. Hlava je dole daná. Tu máme piest vnútri. Tak stiahneme aj valec. Máme to dole. Takže je to dosť od oleja. Pozrieme sa na to, že čo robil problém. Dáme na to druhý valec a uvidíme. Takže starý pés sme si dali dole. Dali sme dole poistné krúžky, vyťahli sme ho. Ihličkové púzo sa rozsypalo, nevadí. Dáme nový čap, dáme nové púzdierko do toho. Nasadíme nový piest. Takže pés sme si už dali hore. Musíme dať pozor na to, aby šipka smerovala nadol. Tak dávať tam piest. Dáme tam nové tesnenia a môžeme naložiť tento druhý valec. Ideme dať, takže nasunúť ten valec, dať pozor na krúžky, dať do drážok, do zámkov, ak pôjde, naštelovať a podľa toho dávať hole jemnočko, valec tlačiť a nasúvať pekne pomaly. No, troška mi potrvalo, kým krúžky skočili do svojich drážok. No, mám tu troška špatný prístup z druhej strany, ale pomaličky sa to tam dalo napradať. Teraz už len nasunúť pekne takto do neho. Takže valec je na svojom mieste. Už teraz dať tam len hlavu a určite, že pod hlavu si dáme takéto hliníkovú podložku, aby to lepšie tesnilo. Keď stratíme niečo, nejakých 0,3, 0,4 na tlaku, nevadí, ale bude istota, že bude to poriadne testiť. Tak takúto hliníkovú podložku tam dáme. Takže nasadili sme aj hlavu, dali podložky, pérovky, matky, dotiahli sme to pekne do kríža, pomaly jednako. Malo by to držať dobre. Poskladáme karburátor, dáme na to výfuk, všetko skompletizujeme a vyskúšame kompresiu a potom naštartujeme Babetu a uvidíme.
ako pôjde, či bude klepotať. Tak ukazuje 10 atmosfér, takže krúžky sú dobre tam. Tak neuvidíme, keď to naštartujeme, či to bude klepotať alebo nie.